Čaute všetci, nachádzame sa na 37. ročníku Tatranského pohára. Ja som Soňa Kulcová, za kamerou je Saskia Zakoci a pri mne stojí víťaz klasickej kulturistiky Miško Zaokolec. Miško, ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš? Čerstvo po vyhlásení výsledkov. Tak, som šťastný a neviem to nejako písať. Som šťastný. Čakal si to dnes? Čakal, no na každú súťaž idem s tým, že chcem vyhrať, ale nikdy neviete, ako to dopadne, neviete, kto tam príde. Neboli žiadne štartovky, takže neviem, ale na každú súťaž chcem byť čo najlepší a aby som bol spokojný hlavne s formou, o to ide. A ako si sa cítil dnes na pódiu počas vlastne toho, ako si niekoľkokrát vyšiel? A vedel som, že tá forma je pomerne dobrá, takže nemal som žiadny stres a bol som sebavedomý celkom. Ako hodnotíš konkurenciu, ktorá sa tu dnes išla? Veľmi dobre pripravení pretekári, si myslím. Hlavne ten druhý pretekár bol veľmi dobre pripravený s tým formou, proporčne, no, dobre. Bol tam aj nejaký ten strach, že možno to nezvládne, možno dnes to nebolo na prvé miesto, možno bol niekto lepší, alebo ťa to tak hnalo dopredu, že teraz idem zo seba dať to najlepšie? Tak nikdy neviem, či to je na prvé miesto, to sa nedá odhadnúť, či to je na prvé miesto, ale vedel som, že tá forma je dobrá, takže išiel som s tým, že nemám sa za čo hanbiť. Pôjdeš vlastne, týmto si sa asi aj nominoval do toho Benidormu. No ešte to musím prebrať s trénerom a uvidíme. Nie som rozhodnutý. Čiže ak by si išiel, tvoja forma pravdepodobne smeruje tam? Áno, určite. Ja mám už za sebou dve súťaže. Vlastne Arnold Classic a Diamond Cup Polsko. Toto bola tretia súťaž a teda ak budem pokračovať, tak vrcholom by mali byť majstrovstvá sveta. Cítil si sa lepšie dnes v porovnaní s tými dvoma súťažami, ktoré si už absolvoval na jeseň? Myslím si, že túto sezónu to bola moja najlepšia forma. V Španielsku mi to nevyšlo na Arnold Classic, tá forma nebola dotiahnutá, ale v Polsku to bolo už slušné a teraz myslím si, že od súťaže k súťaži to graduje stále k lepšiemu. Mišo, čo ideš teraz jesť ako prvé? Tak už som mal čipsy a mám tu Nutellu, nejaké wafle, bude toho viac. Tak ti prajem, aby sa dobre najedol konečne tomu. Miško Zaokolec, ja som Soňa Kolcnová, za kamerou je Saskia Zakoci, sme Team Eastlabs. Čaute všetci, nachádzame sa na 37. ročníku Tatranského poháru, čerstvo po vyhlásení výsledkov a pri mne už stojí víťaz, predpokladám. Áno, víťaz nižšej kategórie Men's Physique, ahoj. Ahoj. Môžeš sa nám teda predstaviť, ako sa voláš? Volám sa Tomáš Meslení a som z Moldavy nad Bodvou. Súťažil si dnes prvýkrát? Áno, áno, úplne dneska prvýkrát. Vážne, a hneď prvé miesto? Áno, sám tomu ešte nechcem veriť, alebo neverím tomu, takže som ešte v rozpakoch. Čiže si to dneska asi nečakal? Absolútne, ako keď som si porovnával súťažiacich, tak už som si myslel, že sa nedostaním ani do prvej šesky, ale potom prišla taká dávka adrenalínu, keď som videl, že ma vybrali v prvom kole, že postupujem a potom som si začal viacej veriť, takže nejak tak to prišlo. Ako dlho si sa pripravoval, kým si prvýkrát vystúpil na stage? Ako myslíš prípravu moju? Alebo ako dlho cvičíš? Ako dlho cvičím? Cvičím pomerne už dlho, asi 7 rokov. Skúšal som kulturistiku, aj ako tak som sa chcel zamerať na túto oblasť, ale potom som zistil, že je nová kategória, Men's Physique, čo sa mi veľmi zapáčila. A tým pádom som sa chcel dať na toto, lebo je to aj o estetike, aj o tom, že je to novinka. Ako dlho si teda vedel, že ideš do toho, ako dlho si sa pripravoval presne na túto súťaž? Pripravoval som sa kvázi od polky júla a v auguste začala už taká lepšia dieta, tak povediac. Čiže krásne prvé miesto dnes, kto ťa trénuje? Pomáha mi s prípravou Jozef Naď, ktorého musím len pochváliť. Perfektný kulturista, do 90 kg a taktiež môj veľmi dobrý kamarát, ale celú prípravu vlastne som riešil vlastne len online a som sa pripravoval úplne sám. Čiže si to zvládol? Inšpirovalo ťa to aj do toho ďalšieho súťaženia, čiže ťa ešte uvidíme? Samozrejme, že ma to inšpirovalo ďalej a hovorím, neveril som tomu, že tento pohár budem držať dneska večer ja. A tým pádom je tam tá motivácia, ktorá ma poháňa vpred. Ďakujem ti za rozhovor, teším sa s tebou. Vyzeráš vážne nadšený, my sme nadšení s tebou. Ja som Soňa Kolcnová. Za kamerou momentálne nie je nikto, čiže si ju pôjdem vypnúť sama a sme Team Eastlabs.
Čaute všetci, čerstvo po vyhlásení výsledkov, čiastočných výsledkov na Tatranskom pohári 37. ročník. Pri mne už víťaz tých vyšších men's fyzikov. Ahoj. Ahoj. Môžeš sa nám teda predstaviť? Som Filip Olšavský z Kežmarku a zúčastnil som sa na kategórie men's fyzik vyššej kategórie a získal som druhé miesto. Ako sa cítiš vlastne po tomto úspechu? Cítim sa vynikajúco, keďže som najmladší zo všetkých mužov tuna, keďže som ešte junior, čiže všetci chlapci sú tu podstatne starší odo mňa, čiže je to pre mňa perfektný štart. Už si doteraz súťažil? Bol som minulý rok na súťaži, ale bolo to bez prípravy, bez nacvičovania, pozovania. Vlastne som to išiel iba takto vyskúšať a teraz som v podstate dal do toho všetko a ukázalo sa to aj včera v Dolnom Kubine. Ako si sa cítil počas semifinále a finále? Snažil si sa to z toho vystúpenia na stage nejak zlepšovať? Cítil som sa počas celého vystúpenia úplne skvele, bol som uvoľnený, šťastný, užíval som si to a tešil som sa z každej chvíle tuna. Tento chalan mal určite inak aj najširší úsmev, ktorý sme mohli medzi men's fyzikmi vidieť. Takže na čo sa najviac teraz tešíš? Budeš jesť alebo už si niečo stihol zjesť? Najviac sa teším na jedlo, ktoré si dám večer, keďže to bude asi jediné cheat food a potom vlastne pokračujem svoje príprave, lebo v sobotu ma čaká juniorská súťaž v Dubnici nad Váhom a chcem byť 100% pripravený a keďže to budú juniori, tak očakávam, že už sa im podarí to prvé miesto. Čiže tvoje snaženie asi smeruje na majstrovstvá sveta, kde by si sa chcel kvalifikovať, predpokladá? Áno, samozrejme. Tak ja dúfam, že sa ti to podarí. Ja som Soňa Kolcunová, za kamerou je Saskia Cakoci, nie, už je. Saskia Cakoci, toto bol Filip Olšavský. Áno. Svetý Mizlaps.